Vítam vás u druhého dielu z hry Car Simulator Golf a môžeme sa pustiť do ďalšieho pokračovania z hry Car Simulator Golf. Dajte mi na tento druhý like a dajte mi na tento druhý diel z tejto hry like a na môj hlavný kanál mi dajte odber, aby som rýchlejšie dosiahol 220 odberateľov. Takže tak. A v tejto hre si dnes ukážem, ako robiť taxikára. OK? Takže to mi napíšte do komentárov, či chcete, aby som robil v tejto hre taxikára, alebo klasicky sa vozil. Počkaj. Rýchlo. Počkať. Prepáčte, že to bolo upozornenie. Tak. No. A idem odviesť jednu pani na to miesto určenia v tejto hre. Tak. Určenia. Rýchlo zabrzdiť. Plus jedno srdíčko, ďakujem. No. A v tejto hre si tiež povieme 3 rady, ako byť úspešným youtuberom. Ideme na to. Prvá rada je, že točte čo chcete. To je úplne jedno, či hry, alebo nejaké svoje vlastné AI pesičky. To je úplne jedno. Už natáčam minútu. A druhá rada je, že točte osičo aj napríklad shorty. Tretia rada je, že točte si napríklad aj hry z Minecraftu, videa z Minecraftu alebo z Robloxu, to je úplne jedno. To je všetko z tohoto druhého dielu, dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa blížime k 220 odberateľom a to je všetko z tohoto videa. A uvidíme sa od ďalšieho videa hneď zajtra. Čus.